Dobrý deň, vážení spoluobčania. V dnešnom príhovore budem hovoriť o rekreačnom zariadení Hrubá Strana. Prerokovávanie jeho možného predaja v mesiacoch február a marec vyvolalo rôzne reakcie a medzi vami sa šírili čiastočné, skreslené alebo nepravdivé informácie. Uvediem ich na pravú mieru. V prvom rade treba vedieť, že starosta obce nemá právo zo zákona predávať majetok obce. S majetkom obce hospodári obecné zastupiteľstvo, ktoré schvaľuje predaj, prenájom a akýkoľvek pohyb s majetkom obce. Takže reči o tom, že starosta chcel predať rekreačné zariadenie Hrubá Strana, boli klamstvom. Zo zákona nemôžem také niečo urobiť. Celý proces začal štandardným spôsobom. Pán Borsek si v januári tohto roku podal žiadosť o odkúpenie rekreačného zariadenia a jeho žiadosť teda bola štandardne riešená tak, ako je riešená každá žiadosť, ktorú nám podajú občania na odpredaj alebo prenájom pozemkov obecných, tak aj táto žiadosť bola riešená štandardným postupom ako ostatné. Na základe jeho žiadosti obecný úrad dal spracovať podklady pre obecné zastupiteľstvo, ktoré spočívali v tom, že sme nehali vypracovať znalecký posudok, ďalej návrh na vyhlásenie majetku ako prebytočného z toho dôvodu, že tento majetok obec trvalo nepoužíva na plnenie svojich úloh a nie je predpoklad jeho využitia do budúcnosti. Naviac, budova je zastaralá, nehospodárna a finančne náročná na údržbu. Následne obec zadala spracovanie geometrického plánu. V tomto geometrickom pláne boli ošetrené vecné bremená, ktoré mali zabezpečiť pre občanov Hrubej Strany dodávanie pitnej vody aj naďalej. Spočívali v opravení vstupu na pozemok, to znamená potrubia, ktoré idú cez pozemok, aby sme tam mohli vstupovať a opravovať. Spočívalo vecné bremeno vo vstupe do miestnosti, kde sú umiestnené nádrže s vodou. Ďalej spočívalo v umožnení vstupu do budovy, kde je sklad DHZ, Dobrovoľného hasičského zboru, a takisto geometrickým plánom sa mala odčleniť nová budova Dobrovoľného hasičského zboru. Takže na toto všetko obecný úrad včas myslel. Takto pripravené materiály boli predložené na rokovanie obecného zastupiteľstva. Treba si otvorene povedať, že pán Borsek navrhoval kúpnu cenu 190 000, znalecký posudok bol vo výške 214 000. Takže ak vám niekto tvrdil, že to chceme predať, alebo obecné zastupiteľstvo to chce predať a schváliť za 190 000, aj toto bolo klamstvo. Pretože ak znalecký posudok hovorí o 214 000, tak obecné zastupiteľstvo nemôže schváliť nižšiu cenu na predaj, ako je znalecký posudok, ale môže schváliť vyššiu cenu. O akú sumu by sa jednalo, k tomu sa obecné zastupiteľstvo nedostalo, pretože tento návrh nebol schválený. Napriek tomu občania Hrubej Strany podali petíciu na to, aby sa rekreačné zariadenie nepredávalo. Na túto petíciu obecné zastupiteľstvo túto petíciu prešetrilo a prerokovalo včera na obecnom zastupiteľstve s tým záverom, že nezistilo žiadny rozpor alebo nesúlad s právnymi predpismi Slovenskej republiky. Obec uvádza, že si je vedomá požiadaviek občanov týkajúcich sa zariadenia sociálnych služieb, domova sociálnych služieb alebo stacionára denného. Treba si však otvorene povedať, že obec nezaháľala. V rokoch 2019 až 2024 obec realizovala niekoľko aktivít, ktoré smerovali k možnému využitiu budovy rekreačného zariadenia pre potreby sociálneho zabezpečenia. Ale napríklad uvádzam, že v roku 2019 bola vyhlásená koncesia na realizáciu stavebných úprav v objeme 101,1 milióna. Bohužiaľ nedošlo k uzavretiu zmluvy, pretože firma nakoniec zmluvu nepodpísala. V roku 2020 bolo pripravený návrh na zriadenie Centra sociálnej pomoci. Bola dokonca schválená už nájomná zmluva. Na základe stanoviska Regionálneho úradu verejného zdravotníctva však táto zmluva bola zrušená. V roku 2021 neziskový svet, organizácia Neziskový svet mala záujem o túto budovu a poskytovať tam útulok pre týrané matky s deťmi s núdzovým bývaním. Obecné zastupiteľstvo tento návrh neschválilo.
V roku 2022-2023 bolo v budove ubytovaní utečenci z Ukrajiny. V roku 2022 obec pripravila projektový zámer na objekt komunitnej a sociálnej starostlivosti. V januári 2023 bol podaný tento projektový zámer na Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodine v objeme a v rozpočte 1,86 milióna. V 22.12.23 nám bohužiaľ Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny tento zámer zamietlo. Ďalší pokus bol v roku 2024, kde sme aktualizovali tento projektový zámer na výzvu, ktorá bola v objeme, alebo teda náš zámer bol v objeme 3,4 milióna eur. Z toho 1,9 milióna bola stavebná časť a 1,5 milióna bola vybavenosť izieb, kde už toto bolo prispôsobené na dvojlôžkové izby aj s nadstavbou jedného poschodia. Bohužiaľ ani tento projektový zámer nebol schválený. V súčasnosti by realizácia takéhoto zariadenia vyžadovala splnenie viacerých legislatívnych, technických, personálnych a prevádzkových podmienok, samozrejme aj finančných. Na tieto veci zatiaľ nemôžeme reagovať, pretože nie je momentálne vyhlásená žiadna vhodná výzva, do ktorej by sme sa prihlásili. Pokiaľ by v budúcnosti bola takáto výzva, tak určite využijeme spracované materiály z roku 2024, aktualizujeme ich a do výzvy sa prihlásime. K bodu 2 petície obec uvádza, že pri nakladaní s majetkom obce postupovala podľa zákona 138 z roku 91 o majetku obcí v súlade so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom obce. Uzatvorenie nájomnej zmluvy vychádzalo z uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 5 z roku 25 zo dňa 19. februára 25 a bolo realizované v súlade s platnými právnymi predpismi. Nájomná zmluva nebola predmetom obchodnej verejnej súťaže z dôvodu, že obec postupovala podľa paragrafu 9a odstavec 2 písmeno E zákona o majetku obcí, keď rekreačné zariadenie poskytla do nájmu z dôvodu hodných osobitného zreteľa. K bodu 3 petície obec uvádza, že budova rekreačného zariadenia nie je evidovaná v ústrednom zozname Pamiatkového fondu Slovenskej republiky, vedenom Pamiatkovým úradom Slovenskej republiky. Obec si však uvedomuje historickú hodnotu tejto budovy. V krátkosti na záver ešte dve reakcie na informácie, ktoré sa takisto šírili. Tá jedna bola výtka, že obec sa málo stará o zveľaďovanie obecného majetku. Tu by som chcel uviesť, že aj toto je klamstvo, pretože len do roku 2022 obec navýšila majetok obce o 2,6 milióna eur a v tomto roku a budúcom roku, pokiaľ sa všetky dotácie zrealizujú, o ktorých som hovoril minule, tak navršíme majetok o 3,5 milióna eur. Takže všetko je to majetok, ktorý sme v minulosti získali vďaka dotáciám a len tak v rýchlosti sú to byty, je to viacúčelové ihrisko, je to zberný dvor, sú to kultúrne domy, ktoré boli všetky rekonštruované, zvonica Hrušové a v tomto roku aj verejné osvetlenie. Takže hovoriť alebo vytýkať obecnému zastupiteľstvu a obci, že sa nestará o majetok obce, je takisto v tomto prípade zavádzajúce. Druhá reakcia, alebo už len teda na záver by som chcel povedať, že finančné prostriedky, ktoré sme mohli získať predajom rekreačného zariadenia Hrubá Strana, sme mohli investovať do prípravy projektovej dokumentácie pre vodovod Hrubá Strana. Pre vašu informáciu odhadované náklady na projektovú dokumentáciu, ktoré som dostal v útorok, sú vo výške viac ako 200 000 eur. To znamená polohopisné, výškopisné zameranie, potom stavebný zámer, projektová dokumentácia. To všetko sú náklady na projekty. A samotné náklady na vybudovanie vodovodu Hrubá Strana pri dĺžke zhruba 13 km predstavujú sumu 4,5 milióna eur. Ano, na 1 meter sa ráta cena okolo 300 eur. Takže aj toto nie sú zanedbateľné čísla a je na škodu, že zatiaľ teda nebol zrealizovaný predaj tohto zariadenia, pretože táto budova nám nič neprináša a mohli sme získať finančné prostriedky zrovna na prípravu vodovodu Hrubá Strana. Verím, že uvedené fakty, ktoré som uviedol, rozšíria váš pohľad na problematiku rekreačného zariadenia Hrubá Strana a prispejú k pochopeniu všetkých súvislostí. Ďakujem za pozornosť.